V jednom zbore raz mali vianočné vystúpenie. Deti si ich prichystali svoj vlastný program a už všetko bolo pripravené, všetko mali nacvičené. Všetky kostýmy, všetky rekvizity, všetky tie potreby, všetko to, čo potrebujú mať na to vystúpenie, už bolo hotové a už sa chýlilo k tomu vystúpeniu. A v predvečer toho vystúpenia zavolala mamička jedného chlapca a zavolala vedúcej asi besiedky a volá jej, že prosím ťa, že máme problém. Môj syn ochorel, je teraz v teplotách, proste v posteli, lieky sme dali, nemôže zajtra prísť. A tento chlapec mal hrať Jozefa. A tá vedúca sa zamýšľa, čo teraz, čo spravíme. Čo spravíme s touto situáciou? Máme málo času, už zajtra ráno má byť to vystúpenie, už nemáme čas na to, aby sme našli druhého Jozefa. Tak sa rozhodla, že túto postavu zrušíme. Nebude vystupovať a potom po vystúpení zistili, že si to takmer nikto nevšimol. Máme tu 4. adventnú nedeľu a chcem, aby sme rozprávali o jednom takmer zabudnutom mužovi Vianoc. A tým zabudnutým mužom je Jozef, otec Pána Ježiša. Je to pravdepodobne jedna z najviac opomínaných postav Biblie. Všetci poznajú Máriu, Jozefa možno menej, na všetkých obrázkoch, všetkých filmoch, vždycky tá Mária tam je a Jozef len málo kde. O Jozefovi máme v Biblii len málo textov. Keby sme ich narátali možno na prstoch jednej ruky, možno o niečo viac, nejakých krátkych spomienok s jeho menom. Ale týchto zopár textov nám úplne stačí k tomu, aby sme poznali, kto to bol Jozef. Pán Boh nikdy nechcel, aby sme z Jozefa, Márie alebo z akéhokoľvek človeka urobili si modlu, aby sme ich uctievali. Jeho vôľa je, aby sme uctievali Pána Ježiša. Ale Jozef aj Mária sú nám mnohom príkladom. Možno vieme, možno nie. Potom, ako sa Pán Ježiš narodil, Jozef, aj teda s Máriou, keď mali dať dar voči Hospodinovi, to bolo nariadenie z 3. knihy Mojžišovej, o tom, že keď sa narodí dieťa, alebo proste majú priniesť dar, tak mali priniesť jednoročného barančeka, ktorý bol naozaj akože vzácny, to znamená obetovať niečo dôležité, ale tí, ktorí boli chudobní, tí, ktorí nemali na také jahniatko, tak stačilo, keď prinesú 2 hrdličky. A Jozef bol jeden z tých, ktorý priniesol 2 hrdličky. Jozef nebol bohatý muž. A to je prvá vec, ktorú si môžeme všimnúť, že Pán Boh od nás nežiada to, čo nemáme. Pán Boh od nás nežiada ani to, čo by sme mali, keby sme to mali. Možno nás niekedy máme také predstavy, že keby som vyhral lotériu, myslím, že predvčerom som čítal, že niekto vo Francúzsku vyhral 200 miliónov eur, tak sa nám hneď otvoria všetky možnosti, že aký by sme boli vtedy zdielni. Čo všetko by sme podporili. Ale Pán Boh nás nežiada to, čo nemáme, alebo to, čo by sme mali, keby sme to mali a ako by sme sa vtedy správali. Pán Boh od nás čaká, aby sme prišli takí, akí sme, s tým, čo máme. Pán Boh si použil mocne Jozefa vo svojom spasiteľskom pláne a rovnako si chce použiť nás. Je úplne jedno, či sme chudobní, bohatí. Pán Boh si mohol vyvoliť úplne kohokoľvek, ale vyvolil si chudobného Jozefa. A vidíme, že Pán Ježiš, ktorý sedel na tom najvyššom a najmocnejšom tróne v nebesiach z večnosti, prišiel na to najnižšie postavené miesto. Nikto nezišiel z tak vysokého miesta na tak nízke miesto ako Pán Ježiš. Vidíme Jozefa a Máriu v mnohých situáciách, alebo v niekoľkých situáciách, ale ani v jednej nenariekajú. Ani v jednej sa nesťažujú. Ani v jednej sa neporovnávajú. A tak chcem, aby sme si otvorili Matúša 1. kapitolu. Budeme si postupne prechádzať jeden veľmi známy, dá sa povedať taký vianočný príbeh. Budeme čítať od 18. verša a pôjdeme postupne tým textom, takže nebudem to čítať naraz.
Takže Matúš 1. kapitola, 18. verš. A teda hovoríme tu o Pánovi Ježišovi, ktorý od večnosti sedel na tom najvyššom zvrchovanom tróne, ktorý zišiel na túto našu zem. A píše sa tam, Ježiš Kristus sa narodil takto. Jeho matka Mária bola zasnúbená s Jozefom. A skôr ako sa zišli, ukázalo sa, že bola v požehnanom stave z Ducha Svätého. Chcem, aby sme sa trošku zastavili nad jednou skutočnosťou, ktorá nám v dnešnej dobe nie je úplne samozrejmá a známa. Jozef a Mária boli zasnúbení. A nám sa automaticky predstavia naše zásnuby. Ale v prvom storočí, respektíve nielen vtedy, ale v židovskej kultúre, zásnuby znamenali niečo iné. Niečo o mnoho viac. Teda židovské zásnuby a naše zásnuby nie sú to isté. V našom prípade sú akoby do toho obradu manželstva, do toho svadobného obradu, zarátané aj tie židovské zásnuby. Ja vám to vysvetlím. A jedny aj druhé zásnuby znamenali túžbu vstúpiť do manželstva. Bolo to vyjadrením. Ale bol tam rozdiel. Pri židovských zásnubách to nebola len vyslovená túžba. Nebolo to len povedanie, že chcel by som si ťa vziať a poďme plánovať tú svadbu, ako to máme v našej kultúre alebo v našej dobe. V židovskej kultúre to znamenal oficiálny, legálny, manželský kontrakt s právnymi dôsledkami. Tak ako v dnešnej dobe, keď ja som v manželstve, tak sa to eviduje rovnako vtedy. To bolo už manželstvo. Ale bola to prechodná doba. 1 roka. Židovské manželstvo pozostávalo z tých zásnub, ktoré sa volali kidušin, a potom zo samotnej svadby, ktorá sa volala nisuin. Bolo medzi nimi obdobie 1 roka. A počas toho obdobia tí manželia už boli manželmi, ale ešte spolu fyzicky nežili. Bolo to 1 rok, ktorý mal ukázať, mal chrániť to manželstvo, aby sa ukázalo, že ak jeden z nich má styk s niekým iným, tak ten druhý bude mať právo z toho manželstva odísť a vycúvať. To znamená, ak by bola žena tehotná, počas toho roka by sa na to prišlo, tak sa to preukáže, pretože žijú samostatne. To znamená, v očiach zákona boli Jozef a Mária legálnymi manželmi. A tieto židovské zásnuby nemohli byť zrušené len tak. Židovské zásnuby museli mať rozvod. Títo dvaja sa museli reálne rozviesť, aby mohlo byť zrušené to manželstvo, ktoré už bolo reálne. To znamená, musel tam byť oficiálny dôvod a boli tam 2 možnosti, kedy je možné toto manželstvo zrušiť. Buď preukázanie smilstva a následne, ako si budeme za chvíľku čítať, aj následky z toho plynúce. A viete asi, aké sú následky zo starej zmluvy ohľadom smilstva ženy, ktorá nie je v manželstve. A druhá možnosť bolo trošku ťažšie riešenie a to bol tajný rozvod. A ten tajný rozvod vždycky do sebou bral určitú mieru pochybnosti a hanby. Jozef a Mária teda boli v tomto zásnubnom období, keby ste náhodou chceli si to niekto nájsť, v angličtine sa to volá betrothal period, to znamená, boli v týchto zásnubách, už teda boli odovzdané svadobné dary. Už bol dokonca zaplatený taká tá svadobná záloha manžela voči jeho svokrovi. A v tejto situácii, to chcem teraz prečítať z 5. Mojžišovej, nemusíte si otvárať, len to prečítam. 5. Mojžišova, 22. kapitola, 20. a 21. verš. Keby sa nenašiel, teda počas tej svadby, tej druhej udalosti, keby sa nenašiel počas svadby pri deve znak panenstva, vtedy vyvedú devu ku vchodu domu jej otca a mužovia toho mesta ju ukameňujú až na smrť. Lebo spáchala nehanebnosť v Izraeli, keď smilnila v otcovom dome. Išlo o veľmi vážnu situáciu.
až hrozivú. Jozef túto skutočnosť zistil a som si úplne istý, že sa cítil zradený, ponížený a presne vedel, aké sú následky tejto situácie. Presne vedel, čo sa stane jeho snúbenici, respektíve manželke. Určite sa pýtal otázky, ako je toto možné? Ako to mohla mne urobiť? Jeho manželský zväzok sa zrazu ocitol v troskách a zároveň videl, že čoskoro jeho snúbenica, manželka príde o život. A Mária bola taktiež v obrovskom riziku. A nielen všeobecnej hanby, ale aj samotnej smrti. A Jozef, tam čítame, neskôr budeme čítať o tom, že to bol spravodlivý muž. Jozefovi veľmi záležalo, ako asi každému z nás, aby niekoho iného hriech nebol pripísaný jemu, že on ho spravil, že on ho zrešil. A Jozef mal reálnu rukolapnú príčinu, že Mária je tá vinná, nie on. A mohol ľahko očistiť svoje meno. A teraz v tomto kontexte chcem, aby sme si prečítali jeden verš, ktorý je v Matúšovi 5. kapitole. Matúš 5.32. Je to známy text a podľa mňa, a myslím si, že nie som sám, je veľa ľudí, ktorí si myslí, že tento verš sa používa v nesprávnom kontexte, v bežných situáciách. A v Matúšovi 5.32 sa píše, kto prepúšťa manželku, ak len nie pre smilstvo, tak ju vystavuje cudzoložstvu. Vidíme tu, že manželku prepúšťa pre smilstvo, nie cudzoložstvo. Vidíme tu, a to opäť nehovorím, že nie som sám, ktorý tento text správne, alebo to je určité presvedčenie, že tento text sa má používať práve na toto obdobie židovských zásnub. A teda som presvedčený o tom, môžeme sa teraz vrátiť do Matúša 1, som presvedčený o tom, že Mária povedala Jozefovi o tejto situácii. Čo sa vlastne stalo? A on mal naďalej veľmi vážne pochybnosti. Mária mala vtedy približne 15-16 rokov. To nebola nejaká už vyzretá žena. Bolo to mladé dievča. A Jozef má pochybnosti o tom, čo ona rozpráva. Ona určite hovorila slova ako ja som s nikým nespala. Toto dieťa bolo splodené Bohom. Mária, my sme už počuli veľmi veľa výhovoriek, ale túto konkrétne ešte ani raz. Mária túto situáciu absolútne nedokáže nejako vysvetliť. Som presvedčený, že v jej modlitbách voči Bohu zneli slova, že Pane, nech čokoľvek poviem, nikto mi neuverí. Ty musíš zasiahnuť. My máme častokrát takú predstavu o takom krásnom, pokojnom narodení, o tých jasličkách, o tom speve, o všetkom tom krásnom, čo sa tam dialo. Ale v realite aj Jozef, aj Mária prežívali v tom celom tehotenstve skutočne náročné emocionálne situácie. Bola to taká húsenková dráha, doslova. A nebolo to nič krásne, nič jednoduché a príjemné. V 19. verši čítame. Jej muž, Jozef, bol spravodlivý a nechcel ju vystaviť hanbe, ale chcel ju tajne prepustiť. Takže Jozef premýšľa a vidí, že má dve možnosti. Buď to teda pôjde s bubnom na zajace, všetkým to rozkrikne a očistí svoje meno, alebo urobí tú druhú, pre neho náročnejšiu alternatívu, že urobí to tajne. Právo je na jeho strane. Ale rozhodol sa, bol presvedčený o tom, že ona smilnila a on sa rozhodol, že ju chce teda prepustiť, pretože je vinná. Mohol teda použiť súdny proces, aby sa očistilo jeho meno, s tým, že ona by pravdepodobne skončila ukameňovaná, alebo tichý rozvod, čo by pre neho znamenalo taktiež kus hanby. On si mohol povedať, nech hanba patrí tomu, komu skutočne patrí. Ona sa previnila, nie ja. Prečo ja mám trpieť? Prečo na mňa majú pozerať ľudia krivo? Všimneme si tu Jozefov charakter. Opäť, tu nemáme 30, 40, 50 veršov o Jozefovi.
My tu vidíme jednotlivé vety, ktoré majú v sebe obrovskú hĺbku. A vidíme, aký charakter mal Jozef. Jozef má rukolapné dôkazy a na úkor svojej hanby sa rozhoduje ochrániť život svojej snúbenice. Vidíme teda, ako v tomto texte sa píše, že bol Jozef spravodlivý muž, ale zároveň vidíme, že bol láskavý a milostivý. Bol mierny, nebol výbušný, nebol pomstichtivý. A otázka je na nás, je to tak zosobne na nás mužov. Muži. Cítia ľudia v našom okolí, naše deti, naše manželky, naši priatelia. Cítia, že sme spravodliví na jednej strane, ale zároveň aj láskaví a milostiví. Že sme schopní zobrať na seba bremeno, možno ktoré nám ani nepatrí. Alebo cítia našu prchkosť, náš hnev, našu túžbu po pomste, aby sme očistili svoje meno. Že využijeme každú situáciu na to, aby sme iných mohli utlačiť. Náš výsmech. Viete, charakter človeka sa nebuduje tým, že urobíme 1, 2, 3 rozhodnutia, nejaké správne. Charakter sa buduje dlhodobo a pozostáva z mnohých malých rozhodnutí. Z mnohých malých skutkov. Malých. A potom príde k takejto situácii, v akej je Jozef, čo je kritická situácia. A zrazu vidíme, či Jozef dovtedy svoj život žil tak, ako mal. Či vo všetkých tých malých veciach bol verný. Nad málom si bol verný, nad mnohým ťa ustanovím. Akákoľvek zodpovednosť, akékoľvek väčšie bremeno dáva Pán Boh tam, kde vidí vernosť v tých menších. Jozefové konanie, on nám odhaľuje, že Jozef pokorne chodil so svojím Bohom. 20. verš. Keď Jozef premýšľal o tom všetkom, a hľa zjavil sa mu vo sne anjel Pánov a povedal: Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu za ženu, lebo čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Jozef nie je zbrklý. Jozef premýšľa. Tam sa píše, že keď premýšľal o tom. Jozef mal rukolapné dôkazy v ruke, ale napriek tomu premýšľal. Hľadal múdrosť. Zvažoval. Modlil sa. Vôbec to asi nebolo nejaké pokojné uvažovanie. Možno to myslenie, premýšľanie bolo plné napätia, možno aj trápenia, možno slz. Celý život sa mu rozpadol a jeho vysnívanú ženu ide prepustiť preč. Aj keď sme v tom najväčšom ohni nejakej skúšky, nejakých problémov, nejakej konkrétnej situácie, okolnosti, tak si pripomínajme, že Boh o nás vie. Potrebujeme sa modliť, potrebujeme prosiť ho, potrebujeme si pýtať múdrosť a byť s ním. A popri tom všetkom, naša úloha je, aby sme boli spravodliví, ale aj milostiví a láskaví. Toto sa netýka, takáto láska, len Jozefa, alebo len manželov. Týka sa to aj v našich vzájomných vzťahoch. Či v zbore, v rodine, manželstve, medzi priateľmi, kamarátmi, kolegami. Jozef je rozhodnutý tajne prepustiť svoju Máriu a ide spať. A vo sne sa mu prihovára anjel a hovorí mu, že neboj sa zobrať si Máriu za svoju ženu. Viete, je nádherné, keď si zbožný muž berie zbožnú ženu. V takom prípade je Božia vôľa, nebojte sa. Nebojte sa. Keď si zbožný muž, neboj sa si zobrať zbožnú ženu. Keď si zbožná žena, neboj sa si zobrať zbožného muža. A ja to trošku otočím. Keď nie si zbožný muž, tak sa boj zobrať si zbožnú ženu. Keď nie si zbožná žena, tak sa boj zobrať si zbožného muža. Najprv potrebujeme vyrásť. Ja keď som dávnejšie, keď som bol mladý, tak som tak... som ešte mladý. Pozor.
Mladší, áno, ďakujem. Ja keď som sa pohyboval na mládeži a samozrejme veľa sme sa rozprávali o vzťahoch, manželstvách a vždycky, keď nám niekto rozprával, že proste, že kto sa mu páči, tak sme sa spolu s ním modlili. A ten náš pohľad je, že chceme sa s tebou modliť, aby si našiel niekoho, kto je veľmi zbožný. A modlíme sa, a keď sa náhodou taký vzťah by sa udial, tak máme predstavu, že wow, že proste Božia vôľa sa udiala. Perfektné, to je to najlepšie, čo sa mohlo stať. Ale málo kedy na toto situáciu premýšľame z toho druhého pohľadu. Že ak to moje dieťa nie je zbožné, je naozaj dobré a budujúce pre to manželstvo z tej druhej strany, aby si ten niekto, kto naozaj chce slúžiť zbore, kto chce patriť Kristovi, kto mu chce slúžiť, kto mu chce pre neho žiť, aby zobral niekoho, kto žije vo svete. Mladí ľudia, chcem vás pozbudiť k tomu, aby ste túžili byť zbožní. Nie kvôli tomu, aby ste si tým získali spasenie. Nie kvôli tomu, aby ste mali najlepšie manželstvo na zemi. Ale kvôli tomu, kto je Pán Ježiš Kristus. Ježiš Kristus je hodný toho, aby sme ho nasledovali od rána do večera. On je hodný toho, aby sme žili pre neho, aby sme premýšľali o ňom. Aby sme mu slúžili. A potom, keď budeme utekať za Kristom, tak Pán Ježiš nám ukáže niekoho, kto uteká rovnakou rýchlosťou povedľa nás. Samozrejme sú situácie, kedy nám niekto môže pomôcť a poslúžiť nás, keď sme v nejakej ťažšej situácii a zase naopak, to všetko platí. Ale zároveň potrebujeme si pamätať, že Pán Ježiš má pre nás plán, pre naše životy. Aby sme chodili podľa jeho slova. V 21. verši čítame: Porodí syna, to je stále sme v tom sne. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z ich hriechov. A teraz si predstavte, muži, že by sa vám sníval takýto sen. Máte snúbenicu, s ktorou ste ešte nespali, a teraz vám anjel v sne povie, že máš tehotnú snúbenicu, ja som anjel, to Pán Boh spôsobil, narodí sa spasiteľ celého sveta, 300 proroctiev je o ňom a ty budeš nevlastným otcom Boha v tele. Ja som presvedčený, že pre Jozefa to musela byť obrovská nálož, keď si uvedomil, že celá tá história, všetko to, čo čítal v Starej zmluve, u neho doma sa má udiať ten mesiášsky zázrak narodenia Pána Ježiša. U neho doma, ktorý je posledný najchudobnejší muž v Izraeli. Dieťa teda bolo počaté z Ducha Svätého, ale Jozef mu mal dať meno. A anjel mu povedal, aké to meno má byť. To meno malo byť Ježiš. Ale je to zaujímavé. Boh je ten, ktorý to dieťa dal. On je ten, ktorý rozhodol o mene, ale Jozef má dať to meno. Keď Boh koná svoje dielo, tak naozaj on si ho spraví. On od A po Z urobí to svoje dielo. Ale Pán Boh chce nás používať. Pán Boh chce, aby sme v tom jeho diele, ktoré je o ňom, ktoré je na jeho slávu, ktoré je pre neho, aby my sme figurovali. A keď my odmietneme, Pán Boh si nájde spôsoby. On nie je od nás závislý. Ale aké úžasné privilegium je, keď my sme zapojení do Božieho diela. Rôznym spôsobom. Tým, že zvestujeme. Tým, že žijeme pre neho. A svojim životom sme príkladom. Tým, že v rôznych situáciách hovoríme to, čo je Božia vôľa. To je naša úloha. A keď Pán Boh sa rozhodne si to zobrať a použiť, jemu patrí sláva. Čo tu znie v tom verši? Lebo on vyslobodí svoj ľud z ich hriechov. Jozef počuje od anjela správu, že tento Ježiš, tento jeho nevlastný syn, on je ten, kto vykúpi Boží ľud z ich hriechov. To muselo byť absolútne pokorujúce. To muselo byť šokujúce pre ňo. My vidíme aj na tomto verši, že Pán Ježiš si vykúpil na kríži od tých 34 rokov, si vykúpil svoj ľud. Nevykúpil si každého jedného, kto kedy žil,
Pretože každý jeden z tých ľudí by museli byť v nebi. Každý, kto verí v Krista, každý, kto vyznáva hriech a ide za Kristom, je v Božom ľude. Je to tak? Aj my môžeme byť v Božom ľude. Každý z nás, keď vyznávame svoje hriechy a keď veríme v Neho. A Pán Ježiš zaplatil. Keď sme v Božom ľude, keď vyznávame meno Pána Ježiša, máme absolútnu istotu, že Pán Ježiš zobral naše hriechy na drevo kríža. 22. verš. Toto všetko sa stalo, aby sa naplnilo, čo Pán povedal ústami proroka. Aj hľa, panna počne a porodí syna a dajú mu meno Emanuel. To v preklade znamená Boh s nami. 700 rokov dozadu Izajáš 7.14, to je presne tá istá citácia. Izajáš zvestuje o tom, že panna to bude, ktorá počne. Panenské počatie. Panenské počatie je jedna zo základných doktrín kresťanstva. Ak odmietáš to, že Mária bola požehnaná Duchom Svätým, ak toto niekto odmieta, tak taký človek nemôže byť kresťanom. Pretože ak Pán Ježiš bol splodený človekom, tak nemôže byť Bohom. A ak mal ľudského otca, tak Biblia nie je dôveryhodná. Pretože Biblia tvrdí, že to tak nebolo. Celé kresťanstvo je postavené na fakte, že Pán Ježiš je Bohom v ľudskom tele. A keby sme išli na rôzne teologické semináre po svete a rozprávali sa s niektorými veľmi významnými učiteľmi a profesormi a doktorantmi, tak zistíme, že táto doktrína vôbec nie je na fakultách populárna. Ak by sme tam sedeli na tých hodinách mnohých fakult, tak zistíme, že otázka počatia je jedna z prvých, ktorá je spochybnená. Je tu útok liberalizmu na inšpiráciu písma, ale aj na samotné božstvo Pána Ježiša. A ak Pán Ježiš nebol Bohom, tak potom nemáme evanjelium a nemáme ani spasenie. Táto situácia, ktorá sa tu udiala pri Jozefovi a Márii, to nebola len nejaká nezvyčajná alebo výnimočná situácia. Táto situácia bola doslova Božím zázrakom. Pán Boh konal. Izajáš 9. Veľmi známy text. Ja vám to prečítam, nemusíte otvárať. Izajáš 9, 5, 6. Lebo dieťa sa nám narodilo. Syn nám je daný. Na jeho pleciach spočinie kniežatstvo, jeho meno bude Predivný radca, mocný Boh, Otec večnosti, knieža pokoja. My ako kresťania veríme tomu, že Pán Ježiš je 100% človekom. To znamená, že on naozaj prišiel do ľudského tela. On nebol len nejaký duch, ktorý by sa tu zjavoval. On bol reálne v tele, reálne sa narodil. Keď sa narodil Márii, reálne plakal. Reálne mal plienky. Bol skutočným človekom. Ale zároveň vyznávame, že Pán Ježiš je 100% Bohom. Nebolo to 50/50. Nebolo to ani tak, že by Pán Ježiš sa vzdal svojho božstva, keď prišiel na túto zem. Ale zároveň bol Bohom aj človekom. Kristus je Bohom v tele. Pán Ježiš musel byť človekom kvôli tomu, aby mohol zastúpiť nás hriešnikov pred Pánom Bohom. Musel byť človekom, aby zobral náš hriech a náš trest na seba. Ale zároveň musel byť Bohom, aby jeho zástupná obeť bola prijatá Pánom Bohom. Musel byť Bohom, aby mohol ľuďom ukázať, kto je Boh. Ten pravý Immanuel, Boh s nami. Takže pravý Boh a pravý človek. A preto my radostne vyznávame božstvo Pána Ježiša. A keď niekto nevyznáva božstvo, keď niekto odmieta a popiera božstvo Pána Ježiša, alebo toto splodenie z Ducha Svätého, tak taký človek je falošný učiteľ. 24 a 25 ideme čítať. Keď sa Jozef prebudil zo sna, urobil, ako mu prikázal anjel. Prijal svoju ženu, neobcoval s ňou, kým neporodila syna a dal mu meno Ježiš. Mňa fascinuje, čo urobil Jozef.
Tam sa píše, že urobil tak, ako mu prikázal anjel. Bez nejakého poradenia sa, bez overenia si faktov. Zobral na seba to bremeno hanby. A je možné, že sa to už medzičasom rozšírilo. Nemal som na to čas, ale keď som premýšľal nad tým, len to krátko spomeniem pre tých, ktorí nad tým chcete premýšľať a možno niekedy inokedy sa k tomu dostaneme. Tam už sa muselo rozšíriť o Pánovi Ježišovi to, že bol splodený mimo manželstva, respektíve mimo toho manželského zväzku, ktorý bol následne. Že to bolo vlastne dieťa smilstva alebo cudzoložstva. A potom, keď Pán Ježiš aj spolu s Jozefom a Máriou odišli preč, potom neskôr sa zase vrátili, tak o niekoľko kapitol neskôr, keď už Pán Ježiš vyrástol, tak vidíme, že on bol v Nazarete. Sa vrátil naspäť. A tam vidíme to, že Nazaret, alebo tí ľudia Nazareta ho odmietli. Je to dohad, nie je to tam napísané, ale jedna z možností je, že sa o ňom korovali rôzne chýry. Že to je ten syn smilstva, syn cudzoložstva. A to je tá Mária, to je ten Jozef. Už to nejako potom si to vyriešili. Ale celkom očividne tam niečo bolo problematické. A možno voči čomukoľvek, čo Pán Ježiš neskôr povedal, urobil, mali obrovský hnev. A chceli ho. Tam sa v jednom momente až píše, že ho chceli zhodiť z vrchu. Ľudia dá sa predpokladať, že sa smiali, pohrdali Máriou. Keď išla okolo, tak ju možno nazvali smilnicou. Ale Jozef ani Mária, nevidíme to tam, že by premýšľali nad tým, že a čo si teraz o nás pomyslia ľudia? Ako utrpí môj kredit? A ja vám poviem, a hovorím to aj ako vyznanie vlastné, že vo svojom živote som sa veľmi trápil nad tým, čo si myslia iní ľudia. To je jedno z najhorších otroctiev, v ktorom môžeme byť. Keď si myslíme, že to najdôležitejšie na zemi je to, čo si myslia o mne iní ľudia. Teraz vám poviem citát jedného teológa. Ak sa svojim životom, konaním a myslením zapáčiš Pánu Bohu, tak je úplne jedno, komu sa znepáčiš. Ak sa svojim životom, konaním a myslením zapáčiš Pánu Bohu, tak je úplne jedno, komu sa znepáčiš. A dá sa to aj otočiť. Ak sa svojim životom, konaním a myslením znepáčiš Pánu Bohu, tak je úplne jedno, komu sa zapáčiš. My sme povolaní k tomu, aby sme žili Božiu vôľu. Aby sme počúvali Boží hlas. Nie názor väčšiny alebo názor ľudí. Jozef poslúchol Pána Boha bez ohľadu na rôzne klebety a ohováranie. A tam čítame na konci 24. verša, že ju prijal za svoju ženu. To znamená, nastala už aj tá druhá slávnosť. A naďalej Jozef sa rozhodol chrániť čistotu Márie. Nechcel s ňou obcovať, nechcel s ňou spať, kým neporodila. Pretože nechcel, aby bolo kedykoľvek v budúcnosti spochybnené božstvo Pána Ježiša. Že Pán Ježiš je Božím synom a nie ľudským. Toto celé nám príde ako taký krásny vianočný príbeh, ale najmä preto, lebo vieme, ako skončí. Ale pre nich to muselo byť naozaj silné, také peklo v reálnom čase. Keď pozeráme nejaký katastrofický film, a ktorý skončí dobre, a sú asi aj také, tak sa nám to ľahšie pozerá, ako keby sme boli priamo účastníkmi tých udalostí. Uprostred náročných skúšok ťažko nachádzame pokoj. Ale môžeme dôverovať tomu, kto určil a rozhodol, ako to všetko skončí. A my v Božom slove čítame, ako to všetko skončí. Ak veríme v Pána Ježiša, tak to skončí sa to veľmi dobre. A to je zdroj našej istoty a nášho pokoja v rôznych situáciách. Tento sen, ktorý Jozef mal, nie je jediný sen. On mal ešte ďalší. A nie jeden, dokopy mal 4 sny. A v celej Biblii, viete, koľko je snov? 21. V celej Biblii je 21 snov. Z toho 4 mal Jozef, ďalší mali mudrci, to znamená len
v týchto 1-2 kapitolách čítame možno 25% všetkých snov, ktoré sú v Biblii. To znamená, sny vôbec neboli také bežné, ako si myslíme. To znamená takéto prorocké alebo také významné sny. Ale to, čo ma fascinuje, že Jozef vždy poslúchol anjela. A poslúchol okamžite. Pozrime sa do Matúša 2. kapitoly. 13. a 14. verš. Sme v situácii, kedy Herodes sa dozvedel o tom, že sa narodil v raji nejaký kráľ. A on teda hovorí, že sa mu chce tiež pokloniť. A tak sa rozhodol, že chce vyvraždiť všetky deti do 2 rokov. A anjel sa zjavil Jozefovi. Počúvajte. Matúš 2, 13, 14. Jozef, vstaň, vezmi dieťatko, jeho matku, uteč do Egypta a zostaň tam, kým ti nepoviem. Lebo Herodes bude hľadať dieťatko, aby ho zahubil. A teraz, Jozef vstal teda v noci, vzal dieťatko a jeho matku a odišiel do Egypta. Tá reakcia je fascinujúca. On ani nedospal tú noc. Niekedy sme takí, že aha, dobre, zajtra. Jozef vyšiel okamžite. Vstal, zobral ich a išli do Egypta. Keď Boh niečo hovorí, hovorí to preto, aby sme boli poslušní. Častokrát sa ľudia pýtajú, čo je Božia vôľa pre mňa? Čo chce Pán Boh odo mňa? Čo chce, aby som robil, alebo aby som nerobil? Je to veľmi jednoduché. Boh chce, aby si bol poslušný jeho slovu. Jozef nemal takú Bibliu, ako máme my. My máme. My sa nemáme na čo vyhovoriť. A počúvajte, ešte ďalej tam je Matúš 2, 19, 21. Keď Herodes umrel, anjel povedal vo sne Jozefovi v Egypte. Vstaň, vezmi dieťa a matku a choď do Izraela, lebo zomreli tí, čo ho chceli zabiť. On vstal, vzal ich a prišiel. Opäť, okamžite. Nemáme záznam žiadneho slova, ktoré by Jozef vyslovil, ale máme záznam jeho konania, jeho poslušnosti. Duchovný rast a poslušnosť voči Pánu Bohu je veľmi podobná ako nejaká zručnosť, ktorú robíme. Predstavme si pečenie. Ak by niekto začal piecť, tak upečie koláč, niektorý je horší, niektorý lepší a postupne sa zlepšuje. Ja teda nepečiem, ale to zo skúsenosti hovorím z takého pozorovania. Že keď niekto pečie viackrát, tak tie ďalšie koláče sú vždy lepšie ako tie predošlé. A platí to na rôzne zručnosti. A vidíme tu pri Jozefovi, že keď Jozef sa rozhodne poslúchať Pána Boha v niektorých situáciách, tak každé ďalšie rozhodnutie je ľahšie a ľahšie. Ak poslúcha Jozefa včera, ak poslúcha Pána Boha včera, tak poslúchnuť Pána Boha zajtra bude jednoduchšie. Ak ale Jozef nebude poslúchať Pána Boha včera, tak zajtra poslúchnuť Pána Boha bude o mnoho náročnejšie. Naša viera, naša živá viera pôsobí podriadenie a radostnú poslušnosť voči Pánu Bohu. My potrebujeme nasledovať a rásť poslušnosti. Nie je to nikdy o tom, že my zrazu budeme robiť veľké skutky zbožnosti. K tým veľkým skutkom zbožnosti prídeme tými malými krokmi. To znamená, my máme nasledovať Krista od tých najmenších, najjednoduchších vecí, keď sme sami. Keď nás nikto nevidí. Keď tam budeme žiť, keď tam budeme poslúchať Krista, tak to bude o mnoho jednoduchšie, o mnoho samozrejmejšie, o mnoho prirodzenejšie robiť čokoľvek ďalšie. John MacArthur povedal, že viera, ktorá nevedie do poslušnosti, nie je vierou, ale je ilúziou fantázie. Spasiteľná viera si tak zamiluje Pána Ježiša, že ho nasleduje. Nie je to dokonalá poslušnosť, nie je to bezriešná poslušnosť, ale je to poslušnosť. Jozef nespochybnil to, čo mu anjel hovoril, nepochyboval, nepotreboval si to overiť, nedával si tam 4 rúna, aby sa mu to potvrdilo. A ja si osobne myslím, že náš najväčší zápas v našom kresťanskom živote, možno niektorých prekvapím, že nie je poznanie Božej vôle. Náš najväčší zápas nie je poznanie Božej vôle.
Našim najväčším zápasom je konať to, čo vieme, že Pán Boh od nás chce. Nasledovanie Pána Ježiša nie je až také komplikované, ako si myslíme. Zvládol to Jozef, ktorý nevieme, či čítal, písal, počítal. Myslím si, že na to nepotrebujeme mať 4 tituly. Na to, aby sme vedeli, čo Pán Boh od nás chce. Keď vám poviem, naše deti môžu mať 3 roky, 5 rokov teraz, oni presne vedia, čo majú a čo nemajú. Oni, 3-ročný Šimon, vie presne, čo má robiť. On vie presne, čo nesmie robiť. A keď neurobí to, čo urobiť má, na tvári mu to vidíte z 20 metrov, že urobil to, čo nemal. A cíti zahambenie. A vie, že si teraz rýchlo musí vymyslieť nejakú kreatívnu výhovorku. Že neurobil to, čo urobiť mal. Alebo naopak. Nepotrebujeme teologické tituly, aby sme poznali Božiu vôľu. Potrebujeme poslúchať Pána Boha v tom, čo vieme, že od nás chce. A ja som presvedčený, že keď sem chodíte čo i len pár nediel, nie je to ešte roky a dekády, tak som presvedčený, že viete, čo Pán Boh chce v rôznych situáciách. Neznamená to, že nemáme poznávať ďalej jeho vôľu. Neznamená, že nemáme raz poznať jeho slova. Znamená to, že tým najväčším zápasom je pre nás, aby sme žili to, čo vieme, že robiť máme. Keď sa spýtam tu rodičov, že či už máte darčeky pre svoje deti, tak predpokladám, že im poviete, že asi áno, ale ak náhodou nemáte, tak ten najkrajší darček, ktorý môžete dať svojim deťom, je poslušnosť voči Pánu Bohu vo vlastnom dome. To je to, čo vašim deťom ostane po celý život. To je to, čo vidia v skrytosti. Naše deti potrebujú rodičov, ktorí povedia, ja chcem robiť všetko podľa Božej vôle. Aj keď sa mi bude celý svet vysmievať. A keď sa mi to nepodarí, chcem prísť k nohám Pána Ježiša a prosiť o odpustenie. A vyznávam to aj pred svojimi deťmi. A oni predo mnou. A vediem ich k tomu. Aby sme žili tak, ako Pán Ježiš chce, aby sme žili. V tých najťažších chvíľach sa dokazuje charakter. A Jozef nám v rôznych takýchto situáciách, ktoré mal práve v 1. a 2. kapitole Matúša, nám ukázal ten svoj. Jozef bol mužom spravodlivej pravdy. Mal slovo a poznal Božiu vôľu. Poznal, čo hovorí Božie slovo. On dostával aj sny. Pán Boh aj cez ne ku nemu prehováral. A v tomto je to, my máme Božie slovo ako v celku, takže máme to v niečom jednoduchšie ako on. Jozef bol mužom nežného milosrdenstva. Bol ochotný zobrať na seba tú ťarchu a čiastočne aj verejnú potupu za tajný rozvod. Jozef bol mužom výnimočnej trpezlivosti. Nebol zbrklý, nerobil nejaké rýchle rozhodnutia, rýchle súdy a slova, ale premýšľal a prosil o múdrosť. Jozef bol mužom hlbokej a úprimnej viery. Veril Bohu, bez pochybností ho poslúchal, bez nejakých výčitiek, že či je on chudobný, alebo bohatý, alebo aký je, čo má kto. Bez nejakej sebalutosti. Bol mužom skutočnej a nesebeckej lásky. Nehľadal pomstu, nehľadal snahu, ako udúpať toho druhého. Nepozeral sa na výsmech iných ľudí voči nemu. Bol mužom podriadenej a radostnej poslušnosti. Neodkladal svoju poslušnosť, ale rástol v nej. Bolo to pre neho niečo prirodzené, niečo normálne a niečo samozrejmé. O Jozefovi máme veľmi málo textov, ako som už povedal. Predpokladáme, že Jozef zomrel skôr ako Pán Ježiš. Pretože keď Pán Ježiš bol na kríži, tak vieme, že hovorí Jánovi, že tu je moja matka. Postaraj sa o ňu. Čiže predpokladáme, že Jozef už vtedy asi nežil. A hlavným hrdina, napriek tomu, nebol Jozef. Hlavným hrdinom tohto príbehu nebola ani Mária. Mária a Jozef boli hriešnici, takí ako každý z nás. A Mária a Jozef potrebovali spasiteľa a paradoxne tým spasiteľom bol ich vlastný syn.
On bol tým skutočným hrdinom. On je tým hrdinom, Pán Ježiš. On porodí syna, Mária, a dáš mu meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z ich hriechov. Som presvedčený, že tieto slová zneli Jozefovi počas celého jeho života. A sa mu pripomínalo, že aj on potrebuje vyslobodenie z hriechov. Pán Ježiš sa narodil do plienok, aby sme my raz mohli byť zaodetí do tej dokonalej Božej spravodlivosti, ktorú on priniesol. Pán Ježiš sa narodil pre nás. A my môžeme oslavovať Vianoce a pritom nepoznať Pána Ježiša, ktorý je centrom jeho narodenia. Je Pán Ježiš Kristus tvojim spasiteľom. Nastal čas, kedy si uvedomil, že si hriešnik a že potrebuješ Božiu milosť, že potrebuješ odpustenie. Je to niečo, čo máš len v hlave, alebo je to niečo, čo prišlo až do tvojho srdca? Nastal čas v tvojom živote, kedy si uvedomil, že odmena za hriech je smrť. Ale Božím darom milosti je večný život v Kristovi, ktorý je náš Pán. Je toto to, čo ženie tvoj život dopredu. Vianočné ozdoby sú málo. Vianočné bohoslúžby nestačia. Vianočné koledy, atmosféra, koláče, darčeky, to všetko je málo. Všetky tieto veci nám môžu len zapchať uši, aby sme nepočuli. Zapchať oči, aby sme nevideli. Zapchať ústa, aby sme Pána Ježiša nechválili. A odviesť našu pozornosť. Ale tou realitou je, že každý jeden z nás príde do večnosti. A sme akoby momentálne na takej zástavke. A autobusy idú obomi smermi. Jedným smerom to ide do večnosti, druhým smerom to ide do večnosti. Jedným smerom to ide do večnej záchrany, do večného života s Pánom Ježišom. Druhým smerom to ide do večného súdu, do večného trápenia. A my sme na zastávke. A my sa môžeme rozhodnúť, či chceme žiť pre Krista, či chceme jeho nasledovať, pre neho žiť, či chceme jeho vyznávať v tomto svete, či chceme, aby on bol našim Pánom a Spasiteľom, alebo chceme žiť pre seba. Pre všetky možné dobré a nedobré veci. Evanjelium je dobrá správa, bez ohľadu na okolnosti. Nie preto, že by sme ignorovali tmu, ktorá možno aj v našich životoch je, ale preto, že sme poznali svetlo a že sme uvideli to svetlo, ktorým je Pán Ježiš. Tak ja dúfam a chcem vás pozbudiť, aby ste skúmali svoj život a aby ste sa rozhodli a rozhodovali vo svojom živote správne. Aby ste stavali takú tú stavebnicu svojho duchovného rastu. Aby ste dnes žili pre Krista. A aby zajtra to bolo pre vás stále väčšou radosťou. Aby to každým jedným dňom bolo pre nás radostnejšie a radostnejšie. Náš život je niekedy hore-dole, niekedy to je naozaj náročné a niekedy nie vždy sme nadšení pre Krista, ale Pán Ježiš je vždycky otvorený. On je vždycky pripravený. On má vždy otvorenú náruč. K nemu vždy môžeme prísť. Neodkladajme to. Príďme aj tieto Vianoce k nemu, ktorý možno je v tých jasličkách, ale je to v jasličkách zvrchovaný kráľ, zvrchovaný Boh, ktorý je hodný našej chvály, nášho uctievania, nášho vyvýšenia. Budeme sa modliť. Pane náš, my si uvedomujeme, že možno aj v tomto svete vidíme, že ľudia si pripomínajú Vianoce a ozdoby a stromčeky a koláče a Betlehem. Ale Pane, vidíme, že tvoje evanjelium je hlbšie. Že tvoje pozvanie je hlbšie. Že nás voláš, aby sme žili pre teba. Aby sme ti dali svoj život. Aby sme zostávali pri tebe. Chválime ťa, Pane, za príklad Jozefa, ktorý je takou, tak povedzať, neviditeľnou, zabudnutou postavou tvojho narodenia. Ďakujeme ti za jeho vernosť, za to, že v tých malých veciach bol verný a že bol poslušný a že nám je príkladom v
tom, ako mu tvoj hlas bol veľmi vzácny a drahý. Prosíme o to, aby sme mohli vo svojich životoch tieto pravdy a tieto skutočnosti žiť. Chválime ťa, Pane, za to, že Ty si skutočný Boh a bol si skutočným človekom, keď si bol tu na zemi. Ďakujeme Ti, Pane, za to, že si prevýšil všetko poznanie, ktoré ľudia mali. Všetky predstavy, všetky úvahy. Že si zmenil definície a očakávania ľudí. A že si urobil o mnoho viac, ako by sme čakali. Málo kto by čakal, že niekto, kto je tak vysoko, zíde do takej hĺbky, do takej špiny, do takého hriechu, ako si zišiel Ty. Chválime ťa, Pane, za to, že si neostal vo svojom nebeskom paláci, ale že si prišiel na túto zem aj kvôli nám. Modlíme sa, Pane, za to, aby táto nádherná správa, aby nás zastavovala, menila. Aby sme neminuli tú skutočnú podstatu tvojho narodenia.